Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dobrý deň. Potom nám dajte dve minútky, keď skončí Martin, tak nám neutekajte zo sály a dajte nám minútku, dve na to, aby sme zase uspôsobili. My radi s tým nábytkom tu pracujeme, tak akože von z toho pódia a naspäť. My máme celkom dosť skúseností s riešením ako rôznych incidentov aj na Slovensku našich klientov. Samozrejme, o nich ako nemôžeme a nechceme hovoriť. Ale vybral som si niekoľko príkladov ako úvod k tej dnešnej debate z takých známych a populárnych incidentov, o ktorých je dosť informácií a chcel by som tým ilustrovať nejakú pointu, ku ktorej sa dostanem. Ten prvý je z roku 2018 zo spoločnosti VM, kde bola vystavená 200-gigová databáza v Amazone, ktorú náhodou niekto našiel, pretože bola úplne bez autentifikácie a výsledok bol, že asi 400 miliónov záznamov vrátane osobných údajov o klientoch, partneroch, zákazníkov a tak ďalej uniklo. Ten pôvod bol akási obyčajná ľudská chyba, že niekto takúto vec nechal voľne dostupnú z internetu bez akékoľvek autentifikácie. Equifax je veľmi známy americký prípad, kde sa jednalo teda o zraniteľnosť. Zraniteľnosť bola v Apache Strat a bolo to v 2017. Tá zraniteľnosť bola teda opečovaná, bo teda ten patch na ňu vyšiel a informáciu o ňom nejakého 7. marca a už 10. bolo reportované, že sa voľne zneužíva na internete. A o 2 mesiace neskôr, takže Equifax mal viac ako 2 mesiace na to, aby opečoval tú zraniteľnosť, prišlo k prieniku. A teraz počas toho prieniku tí útočníci získali ďalšie prihlasovacie údaje a tie potom zneužívali celkom dlhú dobu na to, aby sa dostali pomocou laterálneho pohybu ďalej v tej spoločnosti. A výsledok bol, že ukradli osobné údaje asi 150 miliónov Američanov. Čo teda bol celkom problém. Zase dôvod bolo, teda tu je viacero tých príčin, dobre, asi nepečovali úplne na čas, nevedeli na to celkom rýchlo prísť a tu bola ďalšia pekná ľudská chyba a síce, že prišli na to po 75 dňoch a aj to len preto, že nejaký človečík renewal SSL-kový certifikát na nástroji, ktorým robili nejakú sieťovú inšpekciu. Potom spätne zistili na to, že tie certifikáty boli expirované na 3/4 roka, a môžeme polemizovať o tom, že či keby tie certifikáty neexpirovali, respektíve keby ich obnovili na čas, tak tú visibilitu by mali lepšiu a možno by nemali problém potom so 150 miliónmi zákazníkov. Toto je relatívne čerstvý incident, Microsoft, ten ste možno zachytili, kde teda prostredníctvom skúšania nejakej sady hesiel na veľké množstvo účtov útočníci sa dostali do, to, čo som musel citovať, veľmi sa mi to páči, Legacy Non-Production Test Tenant Account. To mi evokuje tak ako zabudnutý účet niekde v nejakom zabudnutom prostredí a už dávno ho nepoužívame a vôbec není podstatný. Napríklad. Temporary asi 5 rokov. A taký nepodstatný bol ten account, že tí útočníci potom prostredníctvom neho získali iba veľmi malé percento schránok, vrátane senior executive týmu a ľudí z cyber security, právneho a ďalších oddelení. To mi závania, že... Ale malé percento to bolo z tých všetkých zamestnancov, tak to je asi celkom fajn. A ešte aj v marci vychádzali správy o tom, že teda nepodarilo sa stále ako keby tých útočníkov dostať preč z infraštruktúry, pretože tie informácie, ktoré získali v tom pôvodnom líku alebo počas toho pôvodného incidentu, tak stále používali a to, že to teda neboli úplne nepodstatné informácie, hovorila tá správa, že jednak teda to malé percento tých užívateľov, ku ktorým sa dostali, tak tieto informácie si vymieňali e-mailom a nielen teda medzi sebou, ale evidentne aj s nejakými klientami. Medzi informácie patrili teda aj zdrojové kódy. To logo je tam stále, hej, ten Microsoft. A prístupy do ďalších interných systémov. A tá pointa je, že za všetkými týmito incidentami vieme nájsť ten spoločný menovateľ a to je nejaké jednoduché ľudské zlyhanie alebo ľudská chyba. A to, že to nie je len v týchto incidentoch, dovolil som si tam nájsť 3 rôzne štatistiky.
sú v nich rôzne percentá, ktoré ako keby atribujú ako dôvod bezpečnostného incidentu ľudskú chybu. Niekto hovorí, že to 95%, niekto 55%. Môžete si urobiť vlastnú štatistiku, ale pointa je, že zhodujú sa tie štatistiky s tom, že je to vo väčšine prípadov je za bezpečnostným incidentom nie je nejaká veľmi sofistikovaná zraniteľnosť, ale ľudská chyba. A to, čím by som chcel tú diskusiu asi začať, je, že áno, prečo ľudia robia chyby, môžeme to kategorizovať. Jednak je to z toho, že teda nevedia, čo robia. Druhé je, že jednoducho vedia, čo robia, ale urobia zlé rozhodnutie, či už zámerne, alebo jednoducho sa ako nerozhodnú dobre. A tretia je, že ich k tomu nejakým spôsobom môže nútiť to prostredie, v ktorom fungujú. A tam sa pozrieme trošku do psychológie a toto je štatistika, ktorá hovorí o tom, že ľudia si mohli z viacerých možností vybrať, že ako sa cítili, keď tú danú chybu spravili. A vidíte, že tam mnoho tých respondentov hovorí o tom, že boli vystresovaní, že boli pod nejakou formou tlaku. Skoro tretina hovorí, že sa cítili vyhorení, nesústredení a tak ďalej. Že jednoducho tie okolnosti ako keby boli veľmi priaznivé tomu, že tú chybu jednoducho ľahko spravíte. A teraz to zamyslenie, ktoré by som chcel, a môžeme ho potom rozobrať s respondentami, je, že a toto je také dosť normálne, že sme ľudia a sme veľmi často aj vystresovaní a v tej práci, aspoň teda neviem ako vy, ale u nás ako tá miera stresu je celkom vysoká a často ten tlak je aj na čas a tak ďalej, že dostať sa ako keby do tohto vôbec nie je výnimočné. A teraz čo s tým? Áno, mali by sme asi zmenšovať priestor preto, aby ľudia vôbec tú chybu mohli urobiť, čo môže byť zase debata o nejakých technických prostriedkoch a opatreniach. Určite by sme mali zmenšovať tú šancu tej nevedomosti, to znamená, že pomôcť tým ľuďom a tým užívateľom, ale v končnosti aj správcom a manažmentu, aby tú vedomosť mali vyššiu, aby sme im pomáhali vyznať sa v bezpečnosti a vôbec evidovať, že niečo také existuje. No a samozrejme, tretia, asi tá najťažšia téma je, že a ako vieme v tých organizáciách a v tých firmách fungovať tak, aby to prostredie práve nenahrávalo tomu, že sme pod stresom, tlakom a vyhorení. A možno sú nejaké ďalšie veci, a to by som sa potom pýtal kolegov v paneli. Ivan? Ďakujem ti pekne za úvod.